Naším hostem je Miroslav Žbirka. Já jsem koukal na to, že vy byste měl možná pro všechny milovníky krásné album, krásný vánoční dárek. Povězte mi něco o CDčku, které je skutečně univerzální. To je snad, to je obrovské album, je to vlastně vinyl box, pokud se nepletu. Ano, víte, čo, to... Vlastně je to jenom limitovaná edice. Tady to je limitovaná. A dokonce i s vaším podpisem. Edice, kterou jsem podpisoval, každý album má číslo, a jsem to tu si pamětám přímo na firmě. A tam ide o to, že sa rozhodli vydať 6 mojich albumov so špecifickými obalmi, takže 6 LPčiek tam je. Dokonca my sme hrali pesničku Slovenska, tam sú akordy klavírne, to tam tiež je. A takéto rôzne ešte špecialitky v tom boxe, je to taký box, ktorý ja som v živote nevydal. Takže k týmto Vianociám to vydali, tak keď mám hovoriť o niečom naozaj unikátnom, tak je to tento LP box, tá krábica, ktorá vyšla, ktorá je takým, ako skutočne také niečo som ešte nikdy nevidel, takže je to niečo, čo Na čo som aj ja trochu pozeral. Ano, určite, a je to bezesporu krásny vánoční dárek. Miro, povězte mi, jak vlastne teďko vystupujete? Teď není možné dělat pořádat koncerty, tohle všechno je vlastne pase, a nějaké to streamování třeba přes internet nebo vystoupení na internet, praktikujete něco takového? No ano, ale veľmi málo, kedy nás o také niečo požiadajú. Ja som hneď na začiatku, keď hovorím o tých začiatkoch, mal jeden taký koncert z našej skúšovne, kedy sme chceli pozbudiť všetkých, lebo vtedy to bolo fakt, bolo to nové a nikto nevedel, čo, bol to taký dosť šok. A my sme si povedali, tak sme muzikanti, tak ľuďom zahráme zo skúšobne koncert. A snímala to Katka na mobil, ale ja som si myslel, že to bude pre pár ľudí, tak preto sme tam tak v pohode si hlavne sme sa neučesali nejak. Jednoducho sme to s kapelou odpálili koncert, a ten mal potom 500 000 divákov. Ja si nepamätám sálu, v ktorej... To by sa nikto nebol. Hálu, kde by som rád, kde by sa zmestilo 500 000 ľudí. To, z toho som bol úplne šokovaný. Ale bol som rád, že to zafungovalo, že to ľuďom niečo v tej chvíli povedalo. Ja vám chci poděkovat za celý tým Rádia Blaník, za naše posluchače a že ich je. Popřát vám také krásné svátky vánoční. Všechno nejlepší do toho nového roku, který už doufejme nebude rokem covidovým. A pokud bude rokem covidovým, tak se tam bude datovat, že jsme se s covidem rozloučili. Takže to bych vám přál. Hlavně tedy hodně zdraví a na vás je už jenom to přání pro posluchače Blaníku. Je to vaše. Tak samozřejmě, že všetkým posluchačům Rádia Blaník prajem všetko najlepšie v tom budúcom roku, otočím to, ale ešte predtým príjemné prežitie vianočných sviatkov. Mám také želanie, že sa niekedy uvidíme aj pri živom vystúpení. Kežby. A hlavne, ať už je to hodne brzo. Miroslav Žbirka byl naším hostem. Děkuju za to, mějte sa krásne. Ďakujem za pozornosť.